Ako kabina prijala nových hráčov, či už aj z toho Senegalu. Myslím si, že s týmto určite nie je žiaden problém. Každý hráč má svoju kvalitu, má čo dať mužstvu, takže hráči si to uvedomujú a myslím, že aj ľudsky veľmi dobre zapadli a už to bude len na nich, ako sa vžijú s mužstvom a ja si myslím, že sú nie žiadne problémy. Čo sa týka zdravotného stavu ostatných hráčov, Procházka ešte stále asi nedoliečený, alebo prípadne ďalší, ktorí boli dlhodobo zranení ako Ďuriš. Ďuriš nám naskočil, že Ďuriš už je v tréningovém procesu normálne. Lavatovič, ten teprve začíná a ten měl natržený stehenný vaz a Procházka měl trošičku problémy po té operaci, takže zase ještě s náma se nepřipravuje, měl individuální plán a teprve naskočí do přípravy zase znovu k nám do mužstva. Hanzel ten v Turecku mal nejaké zranenie svalové, už je to minulosťou? Já si myslím, že tam to bylo jenom takový únavy, tam nebylo nic takového, že by tam měl natažený nebo něco takového, jenom prostě, že víte, že někteří hráči nám tam odehráli skoro 4 zápasy za 7 dní, takže on tam měl z toho, že naskakoval do každého zápasu, tak měl trošičku unavený ten sval a stěžoval si, že nemůže, takže tam nebyl už velký problém. Čo sa týka ešte zdravotného stavu tých Senegalčanov, ktorí dvaja mali nejaké problémy, boli to nejaké zásadné alebo len momentálne? Ako dovolíte, mám aj prehľad o tom, čo bolo, mám výsledky, aj som konzultoval s lekármi. Nebolo to nič mimoriadne, len sme veľmi ostražití, aby náhodou sem neprišiel hráč, ktorý má zdravotné problémy. Tu skutočne každý hráč, ktorý sem prichádzal, išiel na lekárskú prehľadku, či to bolo u kardiológa, či to boli všetky odbery, ktoré sú potrebné, všetky laboratórne vyšetrenia. To všetko tí hráči absolvovali a možno, že sme boli až veľmi prísni a u dvoch hráčov, u jednoho sa javila trošku nejaký problém, ale ktorý sa vlastne neukázal potvrdený, to je otázka nejakej tachykardie, to znamená nepravidelného rytmu, ale to bolo možno len chvíľkové, stresové. A čo sa týka toho krvného testu, tam sa ukázalo, že nie je to také až strašné, pretože to podrobné hematologické vyšetrenie, ktoré bežne ani vy neabsolvujete, ale bežný pacient, my sme až tak do detailu išli, že možno to preukázalo takú veľkú opatrnosť. Teraz po ich návrate máme ešte jedno vyšetrenie v Bratislave pripravené, aby sa nám to všetko potvrdilo. Nechceme niečo spôsobiť, aby hráč, ktorý príde, náhodou sa mu niečo stane na ihrisku a nejaké nešťastie a potom by sme mali výčitky, že sme niečo zanedbali. Prakticky sú to hráči použiteľní, tak ako je posledná konzultácia, tým hráčom vlastne nič nie je, len budú možno, že pod väčšou kontrolou. To je všetko. A ešte čo sa týka tých zvalových zranení, ktoré vznikli, ktorých bolo zrazu veľa, a tréner práve, že to ste si možno, že neuvedomili, ale možno ste postreli, tie zostavy boli každý zápas úplne iné, dokonca môžem povedať, že to boli zo zostavy, tam boli 5. 6. hráči, ktorí asi teraz nastúpia do základu. Takže to bolo len vynútené tými zraneniami, ktoré boli, napríklad Peter Dolž, keď ste sa ho pýtali, bolo to spôsobené aj tými tréningovými plochami, tréningovými možnosťami na umelej tráve. Tá umelá tráva je zlá a sústavne sa bolo len na umelej tráve, a on sa aj dokonca že správne obával od ďalšieho zranenia. Čiže boli to samé svalové zranenia. A ešte jednu zmenu máme v realizačnom týme, že šéf lekárom ústva sa stal pán doktor Puchta. Doktor Puchta, ktorý je prednosta kliniky, ktorý vlastne cez tohto pána prednostu, ktorý aj operoval niektorých hráčov teraz, ktorý robil aj Ivanského a bol aj pri reoperácii niektorých hráčov, ten má vlastne konečné slovo o zdravotnom stave hráčov pre trénera. Nikto si nemôže ani hráč povedať, že už je zdravý, konečné slovo má pán Kuchta, plus dva ďalší lekári, ktorí sa budú striedať na zápasoch. Takže kompletná diagnostika, kompletné výsledky alebo kompletný záver musí dávať len pán prednosta Kuchta. Tak môže mladého Búdana skúša druholigový lieče taliansky klub, ako je to s ním? Nie, či Láci, ty si nechcel. On by mal teda ísť na skúšku. Už tam je tento týždeň, ktorý bol vybavený, že myslím, to je jedno meno, už neviem, ktorý má. Pán Kovarovič. Takže ide len o skúšku, on má s nami zmluvu do roku 2011, myslím, že tam nehrozí nejaké, jak teraz je módne, že to tí manažéri berú už malé deti na skúšky, takže on je našim hráčom, to zmluvným jednoducho, ale treba, nech ide na tú skúšku, nabereme od seba, ale už si tam zaškodiť.
A keď tomu prvý súhlas, myslím, že to dobre pre tých hráčov vedomí pozornosti a budú sa viac snažiť vyprečiliť za naše mužstvo. To isté, preto sme rýchlo povolili aj cestu Tomáša Hanzela, preto bol v Anglicku na pár dní videl, ako sa trénuje, v akých podmienkach. A jednoducho odtiaľ prišla informácia, že si ho budú všímať aj pri pôsobení v našom ústve, že chalani to jednoducho musia cítiť aj nejaký tlak, že ak chcú niečo dosiahnuť, musia niečo odvádzať, že nie, že niečo príde automaticky. Som ešte spýtal počet na jednu časť. Na jednu časť vlastne je to, zhruba to vychádzajú 3/5 celkového rozpočtu, ktorý sme deklarovali pred začiatkom sezóny, to znamená z tých 48 miliónov, ktoré sme mali 48 až 50, tak na túto jarnú časť to bude okolo 30 miliónov korún. Kde počítame aj výrazne s úspechmi, ktoré tiež musia byť adekvátne ohodnotené. Nášho rozpočtu. Koľko zhltla zimná príprava? Zimná príprava bola by som povedal, že v rámci takých bežných slovenských výdajov, dalo by sa povedať, že boli to hlavné výdaje Piešťany a Turecko, ale boli to slušné sumy, ak chcete vedieť detaily, to by som sa musel povedať, a nebolo to viac ako nejakých 1,5 milióna korún.